Takže moje meno je Iveta. Ja pochádzam z bankovníctva, z finančníctva. Robila som 20 rokov v bankovníctve, bola som riaditeľkou odboru, čiže teoreticky som mohla byť ako mentor. A po tomto období ma aj moja zdravotná situácia prinútila k tomu, aby som zmenila. A zmenila som radikálne, pretože som nechcela robiť nič z finančníctva, našla som si niečo úplne iného. Našla som si oblasť z manažmentu nákupu a nákladov a vybrala som sa cestou franchisingu a rozbieham na Slovensku trh, čiže mám celý slovenský trh ako pod sebou a budujem ho. Je to strašne ťažká úloha, pretože je to ako obvykle mužský svet, tak preto som sa prihlásila do tohoto programu a som veľmi rada, že som bola vybraná. Cieľene som išla po mojej mentorke, ktorú som si vybrala, pani Valuškovú, z toho dôvodu, že to, čo prežila, je to, čo ja chcem tiež raz dosiahnuť, že presne to, čo ona prežila, ako to robila, akým spôsobom, ako sa k tomu dopracovala, ako prekonala tie ťažké obdobia, presne toto potrebujem a toto chcem. Takže preto.